Takže aj dnes sa chceme pozrieť do knihy Zjavenia, aby sme sa pozreli po posledný krát do tohto listu, ktorý nám je napísaný do zboru vo Filadelfii. Tu naozaj by sa dalo ešte veľa toho rozprávať o tom, že čo Ján zapísal v týchto slovách. A naozaj vidíme, že ako je ťažko porozumieť všetko úplne v tom, čo on zapísal, lebo vidíme, že aj tieto slova, ktoré on zapisoval, boli viacej také ako obrazy toho, čo videl, čo a ako najlepšie vedel, tak to aj zapísal. Ale naozaj my máme trošku problém, aby sme do hĺbky týchto všetkých slov prišli, ale preto som nechcel, aby sme sa ponáhľali pri týchto listoch, ale že by sme si všímali jednotlivé slova, ktoré sú tu zapísané, lebo veríme, že majú aj pre nás dnes zvesť. Aj Pán nám chce veľa toho povedať aj cez tieto slova. Verím, že by inak nebolo zopakované až 7-krát tieto slova, že kto má uši, nech počúva, čo Duch hovorí cirkvám. Všetko to, čo sa v písme opakuje, to ako keby kričalo, čítaj ma, počúvaj ma, ja som dôležitý. A tak vlastne, keď je to 7-krát až zopakované, tak je toto veľmi vážne varovanie alebo veľmi vážne slova, ktoré Pán chce aj pre nás dnes, aby sme mali. Prečtame si teda tento list, ktorý je v 3. kapitoli, 7. až 13. verš, ako sme to už aj viackrát prečítali, ale aby sme mali celý tento list teraz pred sebou. Tu čítame takto, vraví slovo Božie. Anjelovi cirkvi vo Filadelfii napíš. Toto hovorí svätý, pravdivý, ktorý má Dávidov kľúč, ktorý otvára tak, že nikto nezatvorí a zatvára tak, že nikto neotvorí. Poznám tvoje skutky. Hľa, otvoril som pred tebou dvere, ktoré nikto nemôže zavrieť, lebo hoci máš málo síl, zachoval si moje slovo a nezaprel si moje meno. Hľa, dávam niektorých zo synagógy Satana, čo hovoria o sebe, že sú Židia, no nie sú, ale lúhajú. Spôsobím, že prídu, poklonia sa až k tvojim nohám a spoznajú, že som si ťa zamiloval. Pretože si zachoval moje slovo o vytrvalosti a ja ťa ochránim pred hodinou skúšky, ktorá príde na celý svet preveriť obyvateľov zeme. Prídem čoskoro. Pridržaj sa pevne toho, čo máš, aby ti nikto nevzal veniec. Toho, kto zvíťazí, urobím stĺpom v chráme svojho Boha, takže von z neho už nikdy nevíde. Napíšem naň meno svojho Boha aj meno mesta svojho Boha, Nového Jeruzalema, ktorý zostupuje z neba od môjho Boha aj moje nové meno. Kto má uši, nech počúva, čo Duch hovorí cirkvám. Toľko prečítané zo slova Božieho. O Filadelfii sme si už viackrát povedali aj také veci, ktoré sa týkajú pozadia tohto listu, aby sme vedeli, aké boli okolnosti v tomto meste, aké boli okolnosti aj v samotnom zbore, lebo nám tieto veci pomáhajú, aby sme pochopili správnejšie aj tieto slová. A tento obraz, ktorý sme už aj viackrát videli, predstavuje, a toto je niečo, čo sa týka aj dnešného slova, ktoré budeme preberať, tak len tak v krátkosti zopakujem, že toto mesto sa nachádza v takej oblasti, v ktorej je veľa zemetrasení. Alebo aspoň v minulosti to tak bolo. A v jednej chvíli, na začiatku 1. storočia nášho letopočtu, toto mesto, ale aj samozrejme celý tento kraj, bolo tam zemetrasenie, ktoré zničilo toto mesto. A nebolo toto jediný krát, aj dodnes vlastne sa stáva, že z celého mesta zostali len tieto piliere, len tieto stĺpy, ktoré síce boli z neskoršieho obdobia, lebo toto bola cirkev, alebo časť cirkvi, ktorá bola postavená neskôr. Tento obrázok vlastne predstavuje minulosť, alebo zobrazuje minulosť tohto mesta, ktorá bola poznačená zemetraseniami, ktoré boli v tomto kraji časté. V takomto prostredí, v ktorom sa ľudia dokonca potom čítame z historických záznamov, že kvôli tomu, že sa otriasalo, lebo viete, zemetrasenie, keď príde také veľké, veľakrát sa stáva, že aj po tom veľkom zemetrasení, či už niekoľko hodín, niekoľko dní,
po tom veľkom zemetrasení ešte stále sa zem vie otriasať dlho. A pri tomto meste sa vlastne stalo, že niekoľko rokov trvalo, kým sa otriasala zem. Aspoň tak máme zapísané. A ľudia potom sa báli vrátiť sa do mesta, ktoré bolo postavené zväčša z takýchto kamenných budov. Báli sa vrátiť, akoby bývať do mesta, z ktorého ušli, keď bolo toto zemetrasenie. Tak vlastne v jednom období ľudia všade okolo toho mesta bývali. A len ak naozaj veľmi veľká potreba bola, tak prichádzali, aby si niektoré veci vybavili, ktoré sa už dali vybaviť. K tomu ešte neskôr prídeme. Takže v tomto liste, ktorý sme preberali, sme mohli vidieť, že Pán Ježiš sa obracia tejto cirkvi, ich povzbudzuje, a toto je, povzbudzuje ich na taký spôsob, že im hovorí o tom, že on pred nimi otvoril dvere. A hovorili sme si o tom, že toto je možné chápať na dva spôsoby. Alebo im dal príležitosť, aby aj napriek tomu, ako ďalej pokračuje, hovorí, že viem, že máš málo síl, ale ja som ti otvoril dvere, predsa, že by si mohol pracovať, že by si mohol pôsobiť, že by si mohol byť svetlom v svojom prostredí. Alebo môže sa tie otvorené dvere týkať toho, že ja som tie dvere, ako čo Pán Ježiš povedal, že hovorí o tom spasení. Zaujímavé je, že v tej následovnej cirkvi, ktorú budeme preberať, Laodicei, tam taktiež čítame o dverách, lenže tam tie dvere sú zavreté. A to je ten 20. verš, ktorý hovorí, Pán Ježiš sa obracia tejto cirkvi a hovorí, že hľa, stojím pri dverách a klopem. Pán Ježiš stojí vonku a klope na dvere tejto cirkvi, na dvere srdc týchto ľudí. A on hovorí, ak niekto počuje môj hlas a otvorí dvere, vôjdem k nemu a budem stolovať s ním a on so mnou. Pán Ježiš je ten, ktorý otvoril dvere pre túto cirkev a aj táto cirkev otvorila dvere svojej cirkvi, svojho srdca aj pre Pána. A preto vidíme, že ani jedno napomenutie nemá pre nich. Ale ako vidíme, Laodicea bola tá, ktorá svoje dvere pred Pánom zatvorila. Svoje srdce pred Pánom zatvorila. Budeme vidieť, že Laodicea, cirkev, ktorej sa budeme venovať na budúce, je tá najhoršia zo všetkých týchto 7 cirkví. Pre cirkev vo Filadelfii by sme mohli povedať, že bola najlepšia, lebo Pán ju pochvaľuje aj spôsob, na ktorý sa im obracia. Hovorí, že naozaj je rád z toho, v akom stave je cirkev, kým tá posledná cirkev bola v takom zlom stave, že on povedal, že zle mi je z vás, vás vypľujem zo svojich úst. Aj vy ste zavreli dvere, nedovolíte mi, aby som vošiel. Vy ste cirkev, ktoré ja, ktorý som pánom cirkvi, nie som vítaný. Osud tej cirkvi, budúcnosť tej cirkvi, ktorá zatvára svoje dvere pred Pánom Ježišom, nie je dobrá. Ale za to budúcnosť tej cirkvi, ktorá otvára svoje dvere pred Pánom a ktorá naozaj uznáva Pána Ježiša ako svoju hlavu, tá má dobrú budúcnosť. Pán Ježiš teda oceňuje aj v tejto cirkvi, že aj napriek tomu, že nemajú veľa síl, že sú slabí, ale nezapreli Božie meno, nezapreli, alebo teda zachovali Božie slovo. Veľmi vzácne je to, že aj my, keď to, čo nám Pán zveril, pokiaľ sa pridržame toho, bez ohľadu na to, koľko máme v tom úspechu z ľudského hľadiska, bez ohľadu na to, ako to vyzerá z ľudského hľadiska, to nevadí, pretože Pán vidí naše srdce a vidí, s akým úmyslom alebo s akým motívom tieto veci robíme. Bez ohľadu na výsledky, Pán sa pozerá na to, čo s akým motívom robíme niečo. Na aký spôsob pristupujeme k slovu Pánovmu, na aký spôsob pristupujeme k službe, do ktorej nás On povolal. Ale nie všetko je ľahké v tejto cirkvi. A On hovorí, že prídu aj takí, ktorí vám neprajú dobre. On hovorí, že takých zo synagógy Satana, ale ich chce potešiť a hovorí, že ale spôsobím, že oni predsa len prídu a poklonia sa až k tvojim nohám a spoznajú, že som si ťa zamiloval.
prídu, pokľaknú pred tebou a uvedomia si, že aj keď si oni mysleli, že slúžia Bohu tým, že vás prenasledujú, uvedomia si, že pochybili. A že tí ľudia, tých ľudí, ktorí oni prenasledovali, tých ľudí Pán miluje. A keď niekoho Pán miluje, ako sa my máme k takému človekovi postaviť? Máme ho aj my milovať. To nám aj Ján zase v prvom svojom liste hovorí, že my nemôžeme tvrdiť, že milujeme Boha, ale nenávidíme svojho blížneho, ktorého Boh taktiež miluje. Ak milujeme Boha, ak milujeme Otca, tak budeme milovať aj všetkých tých, ktorí sú Božie deti. Pretože oni sú naši bratia aj sestry. A teraz tu nachádzame jedno zasľúbenie. V tomto 10. verši, my sme sa minulýkrát tak dotkli trošku tohto slova, ale by som chcel ešte pár vecí k tomu povedať, čo si môžeme všimnúť. Hovorí, že pretože ty si zachoval moje slovo vytrvalosti a ja ťa ochránim pred hodinou skúšky, ktorá príde na celý svet preveriť obyvateľov zeme. Veľmi veľa diskusie existuje ohľadom tohto verša, že čo presne znamená táto hodina skúšky, aj čo to znamená, že Pán ochráni pred touto hodinou skúšky. Či nedovolí, aby žiadna skúška, žiadne pokušenie, alebo to žiadne veľké utrpenie, ktoré má prísť na túto zem, o ktorom aj čítame ďalej v pokračovaní tejto knihy Zjavenia, či pred tým bude cirkev ochránená, tí, ktorí sú verní Pánovi, aj na aký spôsob budú ochránení, či budú vzatí, a tu potom niektorí hovoria o vytržení cirkvi, že na základe týchto slov vlastne vidia, že tým, že Pán zasľubuje, ja ťa ochránim pred hodinou skúšky, že Pán hovorí, ja ťa vezmem odtiaľto a nedovolím, že by si prechádzal cez tieto trápenia, cez toto, čo príde na túto zem, tento hnev Boží, ktorý sa bude vylievať. My nevieme s presnosťou povedať, lebo existujú aj na jednej, aj na druhej strane ľudia, ktorí veľmi presvedčivo o tomto hovoria, že ale chcel by som, aby sme si všimli to trošku z iného pohľadu. Toto slovo skúška, aj preveriť, sú v podstate to isté slovo, alebo teda pochádzajú z istého koreňa, s tým, že jedna je však podstatné meno, druhé je sloveso. A keď čítame vlastne Bibliu, tak nie vždy vidíme slová, ktoré sú rovnaké aj na iných miestach, lebo niekedy sa stáva, že to isté slovo je preložené trošku inak. To, čo napríklad zaujímavé vidíme, že v modlitbe, ktorá nám je veľmi dobre známa, medzi ostatnými, keď hovoríme a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Toto slovo pokušenie, ktoré je tuto preložené ako pokušenie, je to isté slovo, ktoré nachádzame aj v tomto našom verši dnes, kde hovorí hodina skúšky. A tak vlastne my vidíme, že my sa už modlíme, že by nás Pán ochránil. Pán Ježiš zasľubuje, ja ťa ochránim pred hodinou skúšky na základe toho, čo sa my už aj modlíme. A Pane, neuvoď nás do tejto hodiny skúšky, ale nás zbav zlého, ak by sme to inak trošku preložili. Ale zase, keď sa pozrieme na iné oddiely, nachádzame napríklad, že Jakub nám hovorí takto. Ani menej, ani viac, ale Jakub hovorí, aby sme mali radosť, keď na nás prídu rozličné skúšky. A potom ešte v pokračovaní, v 12. verši tej prvej kapitoly, čítame, že blahoslavený muž, ktorý odolá v skúške, lebo keď sa osvedčí, príjme veniec života, ktorý Pán prisľúbil tým, čo ho milujú. Zaujímavé, vidíme, že tuto sa taktiež veniec spomína, ktorý aj Ján tuto spomína. A máme teraz takú zaujímavú vec. Na jednej strane sa modlíme, Pane, neuvoď nás do takýchto pokušení, do takýchto skúšok. Aj Pán hovorí, ja vás ochránim pred hodinou skúšky. A zase Jakub potom hovorí, bratia moji, majte radosť, pokladajte to za radosť, keď prídu na vás rozličné skúšky. Ako pochopiť tieto slova? To, čo vlastne môžeme už aj z nášho života, zo skúsenosti, ktorú máme, s tým, že už určitý počet rokov chodíme s Pánom, môžeme vidieť, že Pán naozaj nezasľúbil, že nás ochráni pred skúškou na taký spôsob, že nás vytrhne z trápenia, že nás vytrhne skúšky. Ešte ako aj my sme boli chorí veľakrát a ešte len budeme. Žiaľ, mnohí z nás na taký spôsob ochorieme, alebo mnohí z nás, ktorí boli medzi nami, ochoreli na taký spôsob, že to viedlo k smrti.
My nie sme imunní pred chorobou. Nie sme imunní pred možno nejakou autonehodou, v ktorej by sme mohli postrádať. My nie sme imunní pred ťažkostiami, utrpením, pred skúškami, ktoré prichádzajú do nášho života. My nie sme imunní. My sme vyzvaní, že by sme sa modlili, že by nás Pán ochránil, ale to vidíme, že aj na základe týchto slov, ja by som tak povedal, že keď Jakub nás vyzýva, že by sme sa radovali z toho, že keď prichádzajú takéto veci, lebo nás oni spevňujú vo viere, alebo ešte vidíme ešte jeden verš, kde aj apoštol Pavel v prvom liste Korinským 10. kapitole 13. verš hovorí, že skúška, ktorá na vás doľahla, je len ľudská. Boh je však verný. On nedopustí, aby ste boli skúšaní nad svoje sily, ale so skúškou dá aj východisko, aby ste ju vládli zniesť. Ja by som povedal, že práve v tomto verši je aj kľúč na porozumenie týchto slov, ktoré sme čítali. Pán nás nechce vziať alebo vytrhnúť z každého trápenia, lebo by sme sa ničomu nenaučili. My sme sa veľa toho naučili, aj naša viera bola spevnená práve v tých najťažších chvíľach. Nebolo to ľahké, nebolo to príjemné, nebolo to vôbec niečo, čo by sme si priali pre svoj život, ale keď prišli, veľakrát aj niečo dobré z toho vyšlo, že sme mohli povedať aj Pane, ďakujem ti aj za tieto chvíle a ďakujem ti aj kvôli tomu, že som vedel, že ty si pri mne. Ďakujem, že si ma naučil, že sa môžem na teba spoliehať. Ďakujem, že mohol som vedieť aj vidieť aj v tej chvíli, že si ty pri mne, že ma ty vedieš, že ma ty sprevádzaš. Tieto slova mnohí ľudia chápu v 10. verši 3. kapitoly knihy Zjavenia, že nás vytrhnú z každého trápenia. Alebo že nás vytrhnú z toho najväčšieho trápenia, ktoré príde na túto zem. Ja nemôžem povedať ani tak, ani onak, ale to, čo vidíme, že znovu aj znovu nám je príklad, že predsa len tie trápenia prídu. Ale že Pán bude pri nás v tých trápeniach. A my vlastne v tom nasledujeme príklad Pána Ježiša Krista a taktiež v liste Židom alebo Hebrejom čítame následovný verš. Veď nemáme veľkňaza, ktorý by s nami nemohol súcitiť v našich slabostiach, ale veľkňaza, ktorý vo všetkom prešiel skúškami podobne ako my, avšak bez hriechu. Pán Ježiš povedal, ak mňa prenasledovali ako učiteľa, ako Božieho syna, aj vás budú prenasledovať. Ak na mňa lživo hovorili, aj na vás to budú robiť. Ja vás nesľubujem, že vás pred všetkým ochránim, že vás pred každou chorobou, pred každým nešťastím, pred každým trápením, že vás vytrhnem. Ja vám to nemôžem sľúbiť. A to sme aj zažili vo svojom živote. Že mnohokrát sme prechádzali veľmi ťažkými skúškami. Ale v tomto verši vidíme, že Pán Ježiš hovorí, lebo teda autor listu Židom nám hovorí, ale nie sme sami. Lebo v tých našich skúškach, cez ktoré sme prechádzali, Pán vie, ako sa cítime. On s nami súcití, lebo aj on bol tam, kde som ja. Až na jeden rozdiel, že on nezhrešil. Toto je veľmi vzácne slovo, ktoré nám hovorí o tom, že bez ohľadu, aj taktiež to, čo apoštol Pavel nám povedal, my nevieme, čo prináša zajtrajší deň. Keď sa budú diať všetky tie veci, ktoré sú opísané v neskorších kapitolách knihy Zjavenia, my nevieme, kde budeme. My nevieme, ale to, čo môžeme vedieť z týchto slov, to, čo môžeme mať ako zasľúbenie, že Pán vie, kde budeme, aj On nás bude ochraňovať. Na aký spôsob nevieme, ale On zasľúbil, že nás ochráni. Možno si nás odvolá z tejto časnosti predtým, alebo na nejaký zázračný spôsob nás vyslobodí, prevedie cez tie skúšky. Nevieme povedať. Ale vieme, že Pán nedopustí, aby sme boli skúšaní nad svoje sily, ako to apoštol Pavel hovorí. Toto je slovo, o ktoré sa môžeme oprieť. Pán je verný. Pán nedopustí, aby nás zdrobilo to, čo prichádza do nášho života.
Aj keď sa nám zdá, že nás to ide zničiť, že nám to ide zobrať každý, aj ten posledný gram síly, nám je zasľúbené, že nás neopustí. Toto je také vzácne zasľúbenie, ktoré máme. Pán nás neopustí, Pán na nás nezabudne. A ako také ďalšie povzbudenie nachádzame v následovných slovách, kde on hovorí, že prídem čoskoro. Pre týchto veriacich, ale aj pre nás je toto potešenie, že Pán prichádza. Mohli by sme povedať, že Pán klamal, lebo už prešlo 2000 rokov a kde je? Z hľadiska večnosti náš život je menej ako kvapka v mori. A my, ako aj každá generácia ľudí, ktorá žila pred nami, sme vyzvaní s touto istou výzvou, aby sme sa pridržali Pána a že by sme v každej chvíli očakávali, že príde pre nás. Alebo že v každej chvíli sa môže náš život skončiť a že sa postavíme pred svojho Pána. Toto je absolútna pravda. Nám nikto nemôže zaručiť, že zajtrajší deň sa dožijeme. Nikto nám to nemôže zaručiť. Ale ľudské rozmýšľanie je také, že rozmýšľam, ako keby som ešte 2000 rokov to mal žiť na tejto zemi. Mnohí ľudia zhrnajú si bohatstvo a robia také veci, ako keby nikdy sa nemali pred Pána, svojho stvoriteľa, postaviť. Ale tuto je veľmi vážna výzva pre tých, ktorí očakávajú na Pánov príchod, radosná správa. Pre tých, ktorí neočakávajú, tak je toto desné varovanie. Prídem čoskoro. Prídem vtedy, keď sa ani nenazdáš. To keď písal predchádzajúci list do Sard, tak on im napísal, že ak však nebudeš bdieť, prídem ako zlodej a ani sa nenazdáš, v ktorú hodinu k tebe prídem. Aj tí ľudia zaspávali, on im hovorí, že dávaj pozor, ja prídem a čo potom? On hovorí, ty sa len drž aj ďalej pevne toho, čo máš, tak ako ich aj pochválil. A on hovorí, že vidím, že sa pridržaš toho, čo máš. A hovorí, že len sa pridržaj toho ešte trošku, ja prichádzam čoskoro. Ale toto zaujímavo spomína veniec. Slovo veniec je po grécky Stefanos. To znamená, že meno Štefan pochádza z tohto slova, čo znamená veniec alebo koruna. Niektoré preklady ďalšie. Takže aj veniec, aj koruna je spôsob, ako môžeme preložiť toto slovo. A tento verš sme už videli, 12. verš 1. kapitoly Jakubovho listu. Blahoslavený muž, ktorý odolá v skúške, lebo keď sa osvedčí, príjme veniec života, ktorý Pán prisľúbil tým, čo ho milujú. Na niekoľkých miestach čítame o venci, ktorý je prisľúbený tým, ktorý zotrvajú až do konca. A apoštol Pavel o tom píše, on hovorí, že o neporušiteľnom venci. On hovorí, že tí, ktorí bežia na rôznych závodeniach, oni sa snažia, aby vyhrali, aby získali veniec, ktorý je porušiteľný. A on hovorí, že ale vy bežte tak, aby ste dostali veniec, ktorý je neporušiteľný. A to je veniec života. A apoštol Peter o venci hovorí, ako vidíme, a Jakub hovorí o odmene, ktorá prichádza pre tých, ktorí zotrvajú až do konca. Aká vzácna vec, že Pán tých, ktorí jemu dôverujú, nenechá len tak. Aká vzácna vec, ktorú nachádzame, aké vzácne zasľúbenie. Ale jedna vec ma veľmi prekvapila, keď som skúmal toto slovo, že kde sa všade nachádza v pôvodine, ako som povedal, že Stefanos po grécky. Zaujímavé je, že v listoch, kde sa spomína na niekoľkých miestach, tak je preložené ako veniec. A existuje ešte miesto, na ktorom je toto slovo preložené ako koruna. Trňová koruna, ktorú položili Ježišovi na hlavu, je to presné isté slovo, Stefanos. A keď som si toto uvedomil, tak som si povedal, že Pane, Ty nám zasľubuješ takú veľkú vzácnu vec, veniec života, aby sme dostali. A to, čo si Ty dostal od nás, od ľudí, bola trňová koruna. Pre nás si pripravil to najlepšie a my ľudia sme sa k Tebe postavili tak strašne.
Ty si pre nás pripravil veniec života, neporušiteľný veniec života. A my ľudia sme tebe spôsobili len bolesť. Ale to, čo môžeme v slove nájsť, že Pán dobre vedel, do čoho prichádza. A on aj tú trňovú korunu prijal vedome aj ochotne. Pretože nás miloval. Pretože mu tak veľmi na nás záleží. Kvôli tomu môžeme jemu dôverovať, keď všetky tieto slová sú tu zapísané, aj zasľúbenia, ktoré nachádzame, môžeme im dôverovať. Lebo Pán Ježiš, ktorý seba dal, ktorý urobil tú najväčšiu obeť, ktorú mohol za človečenstvo. Apoštol Pavel hovorí, že keď nám dal to najvzácnejšie Boh, čo mal svojho syna, či nám nedá aj všetko ostatné? Lebo všetko ostatné, čo potrebujeme, je v porovnaní s tou najväčšou obeťou Pána Ježiša Krista na kríži, je takmer nič. Keď to najvzácnejšie nám dal, s akou ľahkosťou, aj s láskou, aj ochotou nám dá aj tie ostatné veci, ktoré sú pre nášho všemohúceho Pána, mohli by sme povedať, maličkosť. Toto je taký vzácny obraz bol pre mňa, aby som si uvedomil, že ten, ktorému patríme, ten, ktorému slúžime, ten, ktorý nás povolal, on to urobil všetko z tej najhlbšej lásky, ktorú nevieme ani pochopiť, nevieme ani vysvetliť. My si myslíme, že vieme, čo je láska. A ešte keď sme boli mladší, keď sme boli zamilovaní, mysleli sme, že to je láska. Mysleli sme, že sme objavili, čo to znamená skutočná láska, ale v skutočnosti nevedeli sme. Nevieme ani dodnes pochopiť hĺbku, šírku, výšku Božej lásky. Ale nám Ježiš ju chce zjaviť. Zjavuje nám ju cez kríž a každodenne aj v tom, že aj v našich skúškach, aj v trápeniach, aj v ťažkostiach, Pán nie je niekde ďaleko, ale Pán je tu pri nás. Aké vzácne zasľúbenie, ktoré môžeme mať. A keď niekto, kto toto pre nás učinil, keď nám hovorí, pridržaj sa pevne toho, čo máš, tak čo urobím? Či by som mohol pohrdnúť s jeho slovami? Či by som mohol povedať, Pane, ale nechaj ma už na pokoji, stále niečo odo mňa žiadaš. Ak takýto postoj máme, tak sme sa nestretli s Pánom Ježišom Kristom. Lebo ten, ktorý za nás niečo urobil veľké, človek, ktorý za nás urobil niečo veľké, vieme rokami mu ďakovať a povedať, čokoľvek potrebuješ, tu som pre teba. A Boh, ktorý nám dal život večný, ktorý nám odpustil hriechy, čo teraz odo mňa, ty Bože, chceš? No nestačilo to, že som v nedeľu bol v kostole, že som bol v zhromaždení, že som bol tá. Čo ešte ty odo mňa chceš? Čítať Bibliu? Modliť sa? Nepochopili sme Božiu lásku, ak na takýto spôsob pristupujeme. My, ktorí sme tu, ja verím, že chápeme, aj že sme pochopili, ale ešte veľa toho máme, čo sme nepochopili. Ale chceme pochopiť aj viacej. Preto sme tu, preto skúmame slovo Božie však, lebo chceme poznať, lebo sme zakúsili dobrotu a lásku Božiu a sme si povedali, chcem ešte viacej poznať. Chcem, kým som tuto na zemi, ešte hlbšie sa ponoriť do Božej lásky. Lebo tento svet nemá, čo by mi ponúkol. Nemá nič dobrého, čo by mi mohol ponúknuť. To zasľúbenie, ktoré nachádzame, že Pán Ježiš dáva na konci tohto listu, znie takto. Toho, kto zvíťazí, urobím stĺpom v chráme svojho Boha, takže von z neho už nikdy nevíde. Napíšem naň meno svojho Boha, aj meno mesta svojho Boha, Nového Jeruzalema, ktorý zostupuje z neba od mojho Boha, aj moje nové meno. Ak si pamätáte na začiatku, že som spomínal, že toto mesto trpelo mnohými zemetraseniami a keď sa aj pozrieme na obrázky niektorých, či už to je Filadelfia, alebo aj niektorých ďalších týchto miest zo staroveku, to, čo najčastejšie vidíme, že stojí, to sú stĺpy. Nie všetky, ale veľakrát stĺpy sú tie, ktoré stoja. Veľakrát aj strecha spadla, veľakrát aj všetko vôkol nich sa zrútilo, ale stĺpy ako keby aj ďalej stáli a odolievajú času, odolievajú aj zemetraseniam, aj dažďu, aj čomukoľvek inému by mohlo prísť.
stoja. A čo nám toto vlastne hovorí? Keď hovorí, že urobím ťa stĺpom, to hovorí pre týchto ľudí, ktorí žili v takomto meste, v takejto oblasti, kde nebola stabilita pôdy. Pán Ježiš im hovorí, ale ja ťa urobím, aby si bol stály. Ja ťa urobím, že by si pevne stál a ty budeš dokonca v chráme svojho Boha. Prebývať v chráme Božom, lebo stĺp však stojí v chráme, tak je tam stále stojí. On hovorí, že nemôže ani výjsť von. Znamená, že tam bude postavený. Toto hovorí o tom, že nám je zasľúbené, že tí, ktorí zvíťazia, tí, ktorí zotrvajú až do konca, budú prebývať v Božej prítomnosti tak, že už viacej nič ich nemôže vyhnať von. Túžime byť, prebývať v Božej prítomnosti? Ja verím, že áno. Aj žalmista Dávid sa tak vyjadril, že lepšie je byť jeden deň v tvojom dome, než inde tisíce. Dokonca len keby som bol na prahu tvojho doma, lepšie ako kdekoľvek inde. Či je toto aj náš postoj, náš prístup, že si prajeme, Pane, chcem byť v tvojej prítomnosti, chcem byť v spoločenstve veriacich viacej, než aby som bol na iných miestach. Na miestach, kde sa pohrda tvojim slovom, kde sa rúhajú tvojmu menu. Aký je náš postoj? Čo je to, čo si prajeme? Lebo toto je vlastne naše rozhodnutie, kde sa ja budem nachádzať. To, že Pán mňa urobí stĺpom, to je moje rozhodnutie. Lebo tí, ktorí zotrvajú až do konca, tí, ktorí zvíťazia, to znamená, že tí, ktorí zotrvajú do konca, to odo mňa závisí. Pán mi dá všetkú moc, všetkú múdrosť, všetkú sílu k tomu, že by som ja zotrval. Ale ja som ten, ktorý musím si povedať, áno, chcem to. A ak zotrvám s Božou pomocou, nie z vlastných síl, tak Pán ma podoprie v tom. Aj v tomto je vlastne ten význam, alebo je významné v tom, čo sme videli aj v týchto skúškach, že tí, ktorí prejdú cez skúšky, ktorí sa potvrdia, ktorí získajú veniec života, Pán ich tak veľmi spevnie, že sa stanú stĺpmi v chráme Božom. Aké vzácne zasľúbenie. Ale ešte jedno zasľúbenie, že napíšem naň meno svojho Boha. To hovorí o tom, že komu patríme. Aj meno mesta svojho Boha, toto hovorí o našej destinácii, kam ideme. Ideme do Nového Jeruzalema. To je náš cieľ, to je náš domov, kam ideme. Hovorí, že ja napíšem na vás toto, komu patríte, kam idete, teda destináciu, aby sa vedelo, komu patríte, či ste. Aj moje nové meno. Prečo by sme potrebovali aj Božie meno mať, aj Ježišovo nové meno? Mohli by sme povedať Božie meno, aby sa vedelo, komu patríme, čím sme, ale Ježišovo nové meno, aby sa veľmi jasne vedelo, prostredníctvom koho sme prišli do tohto nového mesta. Nie mojou zásluhou, nie nejakou skratkou alebo nejakou cestičkou, ktorá ma niekde z boku priviedla do cieľa, ale že som išiel cez Pána Ježiša Krista. Lebo Pán Ježiš Kristus je tá jediná cesta. Pán povedal, že nikto nepríde k Otcovi, ak nejde cez mňa. Pán je tá jediná cesta. Keď sa pozrieme aj ďalej v knihe Zjavenia, k tomu ešte aj prídeme, tak tam čítame, že v 22. kapitole, to je teda celkom posledná kapitola, 3. a 4. verš hovoria takto. A nebude tam nič prekliaté, ale Boží a baránkov trón bude v ňom a jeho služobníci mu budú slúžiť. Budú hľadieť na jeho tvár a jeho meno bude na ich čelách. Tam už vidíme výsledok toho, to, čo je tuto veriacim vo Filadelfii zasľúbené. Pán napíše na nás svoje meno, aby sa vedelo, komu patríme. A do toho nového Jeruzalema nebude môcť vojsť nikto z tých, ktorí nemá na sebe napísané meno Pán Ježiš Kristus. Že by bolo jasné, že jeho krvou sme boli obmytí. Jeho obeťou sme boli zachránení. Jeho krvou boli naše hriechy obmyté. Tak ako izraelský ľud, keď vychádzal z Egypta a dvere museli potrieť s krvou, že by sa vedelo, že my
dôverujeme Hospodinovi. A tí, ktorí na takýto spôsob poznačili svoj dom, boli zachránení. Tak aj Pán Ježiš, keď my budeme poznačení, keď na nás bude napísané meno Pána Ježiša Krista, keby sme aj cez pekelné ohne prechádzali, nám to nič neurobi, pretože patríme Ježišovi Kristovi, ktorý zvíťazil za nás a ktorý nám dáva život večný. Pán Ježiš prišiel na túto zem, aby vykúpil, aby zachránil, aby vyslobodil od hriechu, ktorý nás chce zničiť, ktorý nás chce zabiť, ktorý nás chce od Boha vzdialiť, ktorý nám chce vziať všetko to, čo Boh pre nás pripravil. A my sme vyzvaní, tak ako aj cirkev vo Filadelfii, aby sme to nevzdávali. Aby sme zotrvali dokonca, pretože Pán prichádza. Aby sme v Neho dúfali aj naďalej. Aby sme sa pevne držali toho, čo máme. Aby sme dôverovali, že tak ako aj doteraz bol s nami, že tak bude aj naďalej s nami. Kto má uši, nech počúva, čo Duch hovorí cirkvám. Nech Pán nám dá, aby sme mali uši, ktoré budú ochotné počúvať to, čo Pán nám chce povedať. A že by sme to veľmi vážne brali, aby sme to nebrali ako nejaké bajky, ako nejaké rozprávky, ale ako skutočná pravda, pretože Pán Ježiš je pravda. A nech všetko, čo činíme, aby Pán bol v nás viditeľný, aby mohli ľudia, keď sa na nás pozrú, aby mohli vidieť Pána Ježiša v nás. Aby naše slová, ktoré vychádzajú z našich úst, že by to boli ako keby slova priamo od Pána Ježiša Krista. A nech vo všetkom, čo činíme, jemu bude vzdávaná česť i chvála, lebo je on toho hodný. Amen. Amen.